Sora. Cepat. Čau, ako sa ty voláš? Lilien. Ahoj, Lilien. Lilien, kolik ti je, Lilien? 9. Takže si Slovenka podľa toho, ako ťa počujem. A 9-letá Lilien má talent na co? Na tanec. A aký tanec tancuješ? Je to taký nejaký? Hip-hop. Hip-hop? Oh. Tak to si asi celkom mladúčka hip-hoperka, nie? Áno. Máš za sebou nejaké úspechy? Áno. Teraz som bola na majstrovstvách sveta a skončila som 4. Ako som bola taká malá, tak ja som si aj tancovala pred telkou a dáko som dosiahla k tancu. Mňa to vlastne začalo vtedy baviť tak, že ja som mala asi tak 7 rokov a chcela som ísť do Československého talent a teraz ma si prihlásil, takže môj najväčší sen je, aby všetko dobre dopadlo a aby som bola úspešná. Najväčší strach mám z Jara Slavika, lebo bojím sa, čo mi povie na kockovanú košelu. Dobrý deň. Dobrý. Dobrý deň. Dobrý. Ako sa voláš? Lilien Sekeliová. Koľko máš rokov? 9. A prišla si nám čo? Zaspievať? Tancovať som vám prišla. A tancuješ už koľko rôčkov? 4. A si v nejakom súbore alebo pod dohľadom nejakého trénera? Môj otcino trénuje na našej škole. A čo najradšej tancuješ? Aký typ? Hip-hop. Hip-hop? Čiže nám ukážeš hip-hop? Áno. Tak sa na to tešíme. Ladies and gentlemen, put your hands together. Na de dil pardesi nu tenu netdar hona pai jauga. Krásne to bolo, fantastická choreografia, fantasticky si sa pohybovala. Radosť na teba pozerať. Ďakujem. Ono, tančiť o samote je stejne komplikovaný, ako mít sám se sebou kapelu. Ale v tvým případě, to, že si byla sa o mne vôbec nevadilo, protože tě bylo plný pódium. Moc se mi líbilo, s jakou energií to bylo, jak si otvírala pusu k těm textům. Já měla pocit fakt, že to zpíváš ty částečně. Měla jsem zimu mriauky, bylo to moc pekný. Děkuji ti moc za tvůj výkon. Velký páčik, lebo úplně fantastické. Takže? A prekvapilo má ten old school hip-hop tam. Ty počuješ také staré pesničky? Nie. Som si aj myslel. Ale asi tata to má rád. Tam bych se s ním shodnul. Já taky. Jenom Beastie Boys mi chyběli. My jsme už taky starí. Poďme hlasovať, starci. Áno. Postupuješ do ďalšieho kola. Pekne. Áno.